spievame pesničky, ktoré sú už navždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a vočiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Krásny večer, Nitra. Nitra, milá Nitra, mesto pod Zoborom. Nádherný večer želám všetkým vám, vážení priatelia, ktorí ste sa práve dnes, 18. novembra 2015, vydali za pesničkami z kasína Gala do Nitry, matky slovenských miest. Želám si, aby tento dnešný večer, milí priatelia, aby ste ho všetci prežili tak, ako keby ste boli pri matke. Pretože len matka je prístavom pokoja, lásky, radosti, bezpečia a len pri nej sa všetci cítime šťastní a uvoľnení. Želám vám všetkým, vážení televízni diváci, aby ste i vy prostredníctvom televíznej obrazovky mali dnes večer spolu s nami taký pocit, ako by ste sa cítili v náručí svojej mami. Ďakujem. Hudobný aranžér, producent a vydavateľ Peter Kliment a textár Pavol Kubica, tí dvaja majú určite veľkú radosť, pretože každé stretnutie s Akropolou je nezabudnutelné. Verím, že tomu tak bude aj dnes večer, pretože Hanka, Daniel a Rasťo do všetkých piesní, ktoré im títo dvaja muži pripravili, vkladajú každý zo seba, zo svojho ja, nejaký ten kúsoček, niečo na prikrášlenie, prilepšenie. A preto ste si ich veľmi obľúbili vy, diváci i poslucháči. Takže, vážení priatelia, štartujeme dnešný gala program so skupinou Akropola.